Natáliu Kozákovú to k umeniu viedlo už od detstva. Svoju hudobnú cestu začala v kubinských umeleckých školách. Ako sama hovorí, ten správny hudobný nástroj si ju našiel až v dospelosti. Po sopránovej, altovej a priečnej flaute sa jej osudová stala harfa. Na konci 8. triedy, kedy sa vás spýtajú, kde chcete ísť a čo chcete byť a neviete a potom vám to príde a zistíte, že hráte na zlý nástroj. Takže som hrala 6 mesiacov na priečnú flautu, z ktorej som potom už pokračovala na konzervatórium, kde som bola pod vedením pána profesora Miroslava Hanáčka, ktorý mi veľa teda dal. A ako druhý odbor som absolvovala harfu. Natália otvorila nový rok v Oravskej galérii vo štvrtok 4. januára. Na koncerte chcela svojou hudbou poslucháčov spomaliť v uponáhľanej dobe. Odznela klasika aj známe popové piesne. Skôr by sme si mohli vypočuť skladbu Alfreda Horelého, Edwarda Cohena, Jan Ladislav Dusík, tradičnú anglickú pieseň Green Sleeves a mnoho ďalších. Bola to hlavne taká fúzia popovej scény a harfových prednesov. Išlo hlavne o to ukázať nejaký taký kľudný koncert, ktorý by išiel do nového roka a ukončil teda ten ubehnutý rok. Veľmi dlho som nezažila už takúto veľkú účasť a zabudla som, aké to vlastne je. Keď tu je toľko ľudí a v podstate takej presnej blízkosti, mňa ako interpreta to veľmi teší. Okrem koncertovania je Natália aj členkou skupiny historického šermu Ursus. Počas cestovania po Slovensku nevynechajú ani Oravský hrad. Tam sme boli s kapelovou zložkou tejto šermiarskej skupiny s názvom Muzika Ursusika. Do toho aj patria vlastne také tri zložky, pričom prvá zložka je šerm. Druhá zložka je ohňová show alebo denná show, podľa toho, či je to cez deň alebo v noci. A tretia je teda kapelová zložka. V skupine sa Natália naučila hrať aj s kapelou. Dovtedy vystupovala ako sólový interpret. Musím povedať, že viac ma baví asi hrávať s kapelou práve kvôli tomu, že tam máme skvelé priateľstvá, vieme sa podržať a sama vidím, že sa tam vlastne zlepšuje. Svoj talent posúva ďalej a popri štúdiu robí aj súkromné hodiny harfy. Podľa nej záujem o tento nástroj stúpa. Rozdiel vidí aj v škole. Keď som ja začínala, tak v podstate som bola jedna. Avšak čo rok nás skončilo 6. Čiže už teraz na tom konzervatóriu bolo tých báb viac a teraz zase akože sa menej upúšťa, ale myslím si, že aj tým, že sú viaceré základné umelecké školy, ktoré začínajú ponúkať tú možnosť učenia harfy. Viem, že v Kubine to nie je, avšak v Žiline, v Považskej Bystrici, v Bratislave samozrejme sa už ten nástroj učí a je o ňo záujem. Ja sama som začala učiť harfu len druhý rok a už mám troch žiakov. Natália hovorí, že jedinou nevýhodou nástroja je jeho cena. Novoročný koncert zorganizovala Oravská galéria. Thank you.